Je tu ďalší diel série Nemecké s jedlým. Začíname novú jednotku, kde sa budeme venovať jedlu a zvieratám. Die Jungen essen Suppe. Chlapci jedia polievku. Das Mädchen isst Suppe. Dievča je polievku. Die Männer essen Gemüse. Muži jedia zeleninu. Die Schokolade ist süß. Čokoláda je sladká. Das Kind isst Fleisch. Dieťa je meso. Ich esse Nudeln. Ja jem cestoviny, makaróny. Das Pferd ist ein Tier. Teraz zvieratá. Kôň je zviera. Er hat eine Maus. On má myš. Eine Ente frisst einen Apfel. Kačica žerie jablko. Ich habe eine Kuh. Mám kravu. Das ist eine Fliege. To je mucha. Das Kind hat eine Biene. Dieťa má včelu.